ľudia u nového videa a som tu zase z... Kde je? Haló, Mišo? No, tu si, čau. No, čau. Nové video z toho updateu. Prepáčte, že je trochu neskoro na ňo. Zajtra je nový update. No to si nikto nevšímajte, ale proste pozrite na ten pekný domček. Neviem, či sa vám páči, ale mne sa docela dosť páči. Mám tu aj skin s tou tematikou. Takou ninja, alebo čo. Tuto je pekná záhradka. Tuto do boku. Tak to je diera v streche. Tu sa hneď môžeme pozrieť na nejakú skríšu. Spacák. Pretočím to na dokedy to tam už položím konečne. No, už to je. Robil som to nejakých 10 minút, ale nevadí. A takto to vypadá vnútri. Tu si môžeme normálne dať aj tie veci, a môžeme znovu aj tie propy už dlho. Napríklad svetielka pekné si dáme. Neviem. A dáme si sem počítač. To bude to. No ale teraz si to tu nebudem zdobiť pekne. To by som si zdobil iba pri nejakom story time. Tak nejaký budem robiť. No. A teraz ideme s Myšom donútra. No, tak ho vôbec nájdem. No tu si, čau. Čau. Tuto je taký malý botník. Malý botník. Toto je nejaký malý zelený bonzaj. Aha, toto je nejaká malá kvetinka. No, kvetina proste iba. No, šlapky. Tuto sú tvoje bambusky, ďalšie. To vypadá dosť krásne, nejaké plagáty, ružový bonzaj, 3 bambusky. A je tu aj ružový. No, takže tuto som teraz na vecku, dúfam, že sem nedojde. Nepozerajte, nepozerajte. Ja to nemám. Ježiši, to je ten starý bug. Počkajte tu chvíľku. Idem ho len zachrániť. No, takže dostali sme sa tu. Konečne sme tu späť. Ale teraz už tú capku musím nejak banúť. Vlastne jej dám banán a vypadne. Vlastne pôjde preč. Daj banán. Daj banán. A telka ešte. Poďme, telka je. Plagáty, katana, čo mám? No, čo to mám ešte komentovať? To je na záhradu. Bambusy, tiež ďalšie, ako, aby si mohol sadnúť. Inak ten plot je dosť zle vymyslený. Napríklad túto kamene priechodí a ten plot. Vieš po ňom je. Vieš po tom plote je. No a toto sú iba tie čínske posedenia, ako japonské. Som si to No, toto je také... Na toto som čakal, kedy sa mi bude chcieť znovu točiť ten Brookhaven. Ja by som tomuto domu dal napríklad, že 5 plus 10. Neboli sme ešte hore. Spodnú by si dal 9 bodov z 10, dobre? Ja by som spodné 5,5.
Dobre, pomýlil som sa, to nevadí. Každý sa občas mýli. Tuto je spálňa s katanou, neviem, kto by tu skladoval katanu, veď pozri, nejaký capek, tu lezie nejaký zlodej z okna. Ty tu spíš napríklad, Mišo, alebo... A takto skočí haja, pretože si zoberie toto. No, toto je ďalší šatník. Bambusy ako všade, tuto je nejaká tá ich, jak si uctievajú ich pánov a môj pán je rybička. A, tu je bonzaj. No, zrkadlo, ktoré nezrkadluje. Tu sme boli, tu je taký vklad a bonzaj. No, tomu dolnému by som dal taký, jak sa to dá, 6,5 bodu, pretože má to aj chybičky. Prechádzam cez bambusy a cez kamene. Ja viem. Toto som čakal, že nebudem cez to prechádzať. No, docela, aspoň botník není prechodný. Tak spodnému by som dal takých 6,5. Nemáme, ale viem, ale ak proste si môžete pozrieť hociakých iných youtuberov, ktorí majú estate a natočili to, pretože toto je iba normálny free barať. Estate nemám. Mám iba tieto doma. No, a takže spodnému by som dal 6,5 bodu a tomu druhému poschodiu by som dal takých nejakých, že neviem, 5,5 bodu. Spodne by som dal 5,5 bodu a 3 body. Idem si nechať vypočítať od ChatGPT alebo Gemini, tak dokopy, jak sme si tu vypočítali na Gemini teda, sme zistili, že to je 20,5 boda. Tento dom má dokopy 20,5 boda od nás. Maximum, ako sme už povedali. Počkaj, kde si, poď do auta. Inak môžeme vám ukázať pre takých začiatočníkov, ktorí začali iba nedávno hrať Roblox alebo hlavne Brookhaven, nejaké proste hacky. Nie hacky, ale proste je to povolené, ale v Brookhavene sa to počíta ako neviem, hacky alebo tak nejak. Tuto zostaneme. Keď napíšete do chatu AFK, tak začnete lietať. Keď napíšete do chatu Wolf 2TV OLF, tak sa točíte na hlave. Zajímavé. Keď napíšete Aidan Lee Wolf AIDAN LEE 2TV OLF, tak budete lietať a kopať nohami do zeme. No do zeme nie, ale do vzduchu proste. No. A ešte jeden hack tu máme. Jak na začiatku
skoro na začiatku, zobrala tá capka Miša s tým gaučom. Chcete vedieť? Tak počkajte si na nový short. Takže my sa s vami už lúčime, síce to naše auto už je nabúrané, zavolám odťahovku, takže čau!